Je to pravda. Vždy som bol a ešte aj teraz som stále nervózny. Nesmierne nervózny. Ale chcete tvrdiť, že som šialený? Choroba dokonca moje zmysly ešte zbystrila. Nezničila ich. Ani ich neotupila. Predovšetkým som mal veľmi citlivý sluch. Počul som všetky zvuky v nebi aj na zemi. Ako teda môžem byť šialený? Počúvajte a zhodnoťte sami, ako zdravo, ako pokojne vám dokážem vyrozprávať celý príbeh. Nedokážem vám povedať, ako mi poprvýkrát napadla táto myšlienka, ale len čo sa objavila, prenasledovala ma dňom i nocou. Nemal som žiadny cieľ, neviedla ma ani vášeň. Mal som toho starého muža rád, nikdy mi neublížil. Po jeho zlate som netúžil. Myslím, že to bolo jeho oko. Áno, presne to bolo ono. Jedno z jeho očí mi pripomínalo oko supa. Bolo bledomodré s povlakom. Za každým, keď sa na mňa pozrel, krv mi stúhla v žilách. A tak som sa postupne, veľmi pomaly, odhodlával vziať starcový život a tak sa toho oka raz a navždy zbaviť. Takže ide vlastne o toto. Považujete ma za šialenca. Šialenci predsa nič nevedia. To by ste však mali vidieť mňa. Mali by ste vidieť, ako rozumne som postupoval. S akou obozretnosťou, s akou predvídavosťou, s akou pretvárkou som sa pustil do práce. Nikdy som nebol k starému mužovi milší ako počas toho týždňa, keď som ho zabil. A každú noc okolo polnoci som otočil západku na jeho dverách a otvoril som ich. Ako jemne. A potom, keď som ich otvoril natoľko, že sa mi do nich vošla hlava, vložil som dnu zatienený lampáš, celkom zatvorený. Zatvorený natoľko, že z neho nevychádzalo žiadne svetlo. A nakoniec som tam obchal hlavu. Určite by ste sa smiali, keby ste videli, ako prefíkane som to urobil. Pohyboval som sa pomaly. Veľmi, veľmi pomaly, aby som nevyrušil spánok starého muža. Trvalo mi hodinu, kým som cez odchylené dvere dostal hlavu natoľko, aby som videl, ako leží na svojej posteli. Bol by šialenec až natoľko múdry. No a potom, keď už bola moja hlava bezpečne vnútri, opatrne som otvoril lampáš. Ako opatrne, nesmierne opatrne, lebo jeho závesy škrípali. Otvoril som ho presne natoľko, že jeden jediný tenký lúč dopadal na supie oko. A takto som konal dlhých 7 nocí, vždy presne o polnoci. Ale oko bolo za každým zatvorené, takže som nedokázal urobiť tú vec. Veď to nebol starec, čo ma tak trápilo, ale jeho odporné oko. A každé ráno, keď sa rozvidnelo, vošiel som odvážne do jeho izby. Smelo som sa s ním rozprával, srdečne som ho oslovoval po mene a vypytoval som sa, akú mal noc. Takže vidíte, musel by to byť veľmi hlboko sa zamýšľajúci starý muž, aby ma vôbec podozrieval, že každú noc presne o 12. ho sledujem, ako spí. Počas 8. noci som bol pri otváraní dverí ešte opatrnejší ako inokedy. Minútová ručička na hodinách sa pohybovala rýchlejšie ako moja. Až do tej noci som si nikdy neuvedomoval rozsah svojich schopností, svojej bystrosti. Ledva som dokázal udržať na úzde svoj triumfálny pocit z víťazstva. Len si predstavte, ako tam stojím, kúsok po kúsku otváram dvere a jemu sa ani nesníva o mojich tajných zámeroch či skutkoch. Pri tejto myšlienke som sa od srdca zasmial a je možné, že ma začul, lebo sa zrazu na posteli pohol, ako by sa preľakol. Teraz vám možno napadlo, že som cúvol. Ale nie. V jeho izbe bola tma ako v rohu. Okenice mal pevne zatvorené, lebo sa bál zlodejov a ja som vedel, že nemohol vidieť, ako sa dvere otvárajú a tak som ich neochvejne tlačil ďalej a ďalej. Už som mal hlavu vnútri a chystal som sa otvoriť lampáš, keď sa mi v tom palec pošmykol na cínovom kovaní. Starý muž sa posadil na posteli a zakričal. Kto je tam? Chvíľu som stal bez pohnutia. Neozval som sa. Celú hodinu som sa nepohol ani jediným svalom, ale nezačul som ho, že by si ľahol späť. Ešte stále sedel na posteli a načúval. Presne tak, ako som to robil ja noc po noci. Načúval mŕtvemu tichu stien. V tom som začul slabý povzdych a vedel som, že je to ston smrteľnej hrôzy. Nebol to ston bolesti alebo žiaľu. Vôbec nie. Bol to hlboký, potlačený zvuk, ktorý vychádza z hĺbky duše preplnenej hrôzou. Veľmi dobre som poznal ten zvuk. Nejednú noc, presne o polnoci,
Keď celý svet spal, sa vydral z mojej vlastnej hrude a svojou strašnou ozvenou znásoboval hrôzu, ktorá ma znepokojovala. Hovorím, že som ten zvuk poznal dobre. Vedel som, čo starý muž cíti a ľutoval som ho, ale napriek tomu som sa v kútiku svojej duše smial. Vedel som, že leží na posteli s otvorenými očami už od prvého nepatrného šramotu, keď sa otočil na posteli. Od tej chvíle v ňom narastala hrôza. Snažil sa ju potlačiť, ale nedokázal to. Sám sebe si hovoril, nič to nie je, len vietor v komíne. Je to len myš, ktorá prebehla po dláške. Alebo to len cvrček zacvrlikal. Áno, pokúšal sa upokojiť týmito predstavami, ale ukázali sa ako márne. Všetko bolo márne, lebo smrť, ktorá sa k nemu blížila, už kráčala svojim tmavým tieňom oproti nemu a objala svoju obeť. A bol to práve žalostný vplyv neviditeľného tieňa, hoci nič nevidel ani nepočul, ktorý mu dal pocítiť, že moja hlava je v izbe. Keď som už dlho, veľmi netrpezlivo čakal bez toho, aby som ho začal ľahnúť si, rozhodol som sa, že otvorím malú, veľmi malú štrbinku na lampáši, takže som ju otvoril. Neviete si ani predstaviť, ako nepozorovane, nečujne som postupoval, až kým sa zo štrbiny nevyslobodil jeden slabý lúč, tenký ako pavúčina, a nedopadol priamo na to supie oko. Bolo otvorené, do korán, doširoka otvorené, a keď som naň tak hľadel, prepadla ma zúrivosť. Videl som ho úplne zreteľne, tú matnú modrú farbu s hrozivým povlakom, ktorá ma mrazila až do špiku kostí. Ale zo starcovej tváre či tela som nevidel nič iné, keďže som lúč svetla inštinktívne namieril na ten prekliatý vod. No a nehovoril som vám, že to, čo milne pokladáte za šialenstvo, je vlastne len nadmerná citlivosť zmyslov? A teraz mi k ušiam doľahol hlboký, tlmený a rýchly zvuk ako tikot hodín zabalených do bavlny. Aj tento zvuk som dobre poznal. Bol to tlkot starcovho srdca. To ma ešte viac rozzúrilo. Bolo to ako udieranie na bubon, ktorý by mal vojaka vyburcovať k odvahe. Napriek tomu som sa ovládol a ani som sa nepohol. Ledva som dýchal. Lampáš som zvieral bez pohnutia. Skúšal som, ako dlho udržím lúč na oku. Medzi tým pekelný tlkot jeho srdca zosilnil. Každou chvíľou bylo rýchlejšie a rýchlejšie, hlasnejšie a hlasnejšie. Hrôza starého muža musela byť neznesiteľná. Ako hovorím, ten tlkot bol každou chvíľou hlasnejší. Stíhate ma sledovať? Povedal som vám, že mám zničené nervy. A to je pravda. A tento strašidelný zvuk, ktorý zaznieval v tejto mŕtvolnej nočnej hodine v desivom tichu starého domu, ma vydráždil k hrôze, ktorú som už nemohol vydržať. A napriek tomu som ešte niekoľko minút odolával a stál bez pohnutia. Tlkot bol však stále hlasnejší a hlasnejší. Pomyslel som si, že to srdce sa musí roztrhnúť. V tom sa ma zmocnila nová úzkosť. Veď ten zvuk musí počuť aj sused. Nastala posledná hodina starého muža. S hlasným výkrikom som úplne odokryl lampáš a vstúpil som do izby. Zakričal raz. Len jediný raz. V tej istej chvíli som ho strhol k zemi a stiahol som na ňo ťažkú posteľ. Radostne som sa usmial, keď som zistil, že som svoje dielo úspešne dovršil. No jeho srdce ešte niekoľko minút bylo tlmeným tlkotom. Tento zvuk ma však už nerozčuľoval. Vedel som, že ho za stenami nezačujú. Konečne to prestalo. Starý muž bol mŕtvy. Nadvihol som posteľ a skontroloval som telo. Áno, bol mŕtvy, tuhý ako kameň. Položil som ruku na jeho srdce a dlhé minúty som ju tam držal. Nebilo. Bol jednoznačne mŕtvy. Jeho oko ma už viac nebude trápiť. Ak si ešte stále myslíte, že som šialený, tak určite zmeníte názor, keď vám opíšem, ako múdro som postupoval pri odstraňovaní mŕtvoly. Noc sa už krátila a ja som pracoval rýchlo, ale v tichosti. Začal som tým, že som telo rozkúskoval. Najprv som mŕtvole odrezal hlavu, potom ruky a nohy. Potom som z dlášky vytrhol 3 dosky a všetko som uložil medzi hranoly. Následne som dosky umiestnil späť tak šikovne, že žiadne ľudské oko, ba ani to jeho, by
by nedokázalo zistiť, že niečo nie je v poriadku. Nebolo treba nič umývať, nikde žiadna škvrna, žiadne kvapky krvi, ani nič podobné. Na tom som si dal obzvlášť záležať. Všetko stieklo do kade. Keď som dokončil túto prácu, boli už 4 hodiny, ale tma ako o polnoci. Keď hodiny odbíjali celú, ozvalo sa klopanie na vchodové dvere. S ľahkým srdcom som vyšiel dole. Otvoriť. Veď čoho som sa mal obávať? Vošli 3 muži, ktorí sa veľmi príjemným spôsobom predstavili ako policajní dôstojníci. Sused vraj v noci začul výkrik a to vzbudilo podozrenie, že sa deje niečo nevhodné. Na políciu prišlo hlásenie a ich policajných dôstojníkov vyslali, aby preskúmali dom. Usmial som sa. Veď čoho by som sa mal báť? Pánov som pozval ďalej. Ten výkrik, povedal som im, bol môj vlastný výkrik zo sna. Medzi rečou som povedal aj to, že starý muž odcestoval na vidiek. Návštevu som povodil po celom dome. Pobádal som ich, aby hľadali dobre. Nakoniec som ich priviedol do starcovej izby. Ukázal som im jeho poklady uložené v bezpečí a nedotknuté. Opojený sebadôverou som priniesol do izby stoličky a požiadal som ich, aby si oddychli po námahe a ja sám, vedený divokou smelosťou svojho triumfu, som postavil svoju stoličku presne na ten bod, pod ktorým spočívalo telo mojej obete. Policajti boli spokojní. Moje vystupovanie ich presvedčilo. Správal som sa úplne nenútene. Kým sme tak sedeli, veselo som odpovedal na ich otázky. Bavili sme sa o úplne bežných veciach. Netrvalo však dlho a začal som pociťovať, že blednem a prijal som si, aby odišli. Rozbolela ma hlava a zdalo sa mi, že mi zvoní v ušiach. Ale oni aj naďalej sedeli a rozprávali sa. Zvonenie bolo čoraz jasnejšie a neprestávalo. Bolo zreteľnejšie. Rozhovoril som sa ešte nenútenejšie, len aby som sa zbavil toho pocitu. Ale pokračovalo to a nadúbúdalo to určitosť, až som si konečne uvedomil, že ten zvuk nie je v mojich ušiach. Bez pochyby som veľmi zbledol, ale začal som rozprávať ešte plynulejšie a zvýšeným hlasom. Zvuk však aj naďalej silnej. Čo som mal robiť? Bol to hlboký, tlmený a rýchly zvuk. Veľmi podobný, ako keď tikajú hodiny zabalené v bavlne. Zalapal som po dychu, ale policajti to ešte stále nepočuli. Hovoril som rýchlejšie, dôraznejšie, ale zvuk bol čoraz hlasnejší. Postavil som sa a začal sa hádať o hlúpostiach. Zvyšoval som hlas a zúrivo som gestikuloval. Prečo ešte stále neodchádzajú? Pobehoval som ťažkými krokmi hore-dole po izbe, ako by ma rozčuľovali ich poznámky, ale ten zvuk nepretržite silnel. O Bože, čo som mal robiť? Penil som, besnel, nadával. Hojdal som stoličku, na ktorej som predtým sedel a hrkotal som s ňou o dosky, ale ten odporný zvuk všetko prehlúšil a bol stále silnejší. Silnel a silnel a silnel. Chlapi sa aj naďalej pokojne rozprávali a usmievali. Bolo možné, že to nepočuli? Všemohúci Bože. Nie, počuli ho. Podozrievali ma, oni to vedeli. Uťahovali si z mojej hrôzy. To som si vtedy myslel a myslím si to aj teraz. No čokoľvek je lepšie ako tie muky. Všetko bolo znesiteľnejšie ako tento výsmech. Už som nemohol vydržať ich pokrytecký smiech. Mal som pocit, že musím začať kričať, alebo umriem. A teraz opäť. Počúvajte. Hlasnejšie, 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 hlasnejšie. Darebáci! Zareval som. Prestaňte sa pretvárovať. Priznávam sa. Vytrhajte dosky. Tu. To jeho prekliaté srdce tak tlčie.